Prebieha teraz, máme toto teraz rozbehnuté, zálohovanie teda fľaší a plechoviek. Čo si o tom myslíte? Po jednej stránke to je dobrá vec, že sa recykluje, akurát nie je s tým troška roboty, že tie fľaše teraz musíte doma odkladať, hej, do nejakej tašky. No a veľa vecí už, ako aj manžel povedal, že už vôbec nebude kupovať plechovkové pivo, lebo to je len príťaž a že aj tak je všetko lepšie zo skla. Takže sa bude menej piť? Nebude, ale všetko zo skla. Viete, že predtým sa lepšie, akože prenášali tie plechovice, keď sa niekde išlo, ale určite teraz v skle. Lebo keď aj to mám si odniesť domov tú plechovku, tak môžem rovno aj sklo. Čiže u vás vlastne dá sa povedať, že budete menej kúpať tieto fľaše a plechovice, nie, ale... Akože kupujeme, my kupujeme aj vodu, aj pivo sa kupuje, vody sa tiež kupuje a kupujú, tak... A recyklujete niečo okrem týchto fľaš a plechovnice u vás doma niečo viac? Pravda, že papier, všetko, plasty, jedlo, odpad. A dávate novým, teda starým veciam nový život? Meníte staré veci na nové? No dávam, však oblečenie, ktoré už nenosím, tak podám to ďalej, ešte sa to využije. A takisto aj keď niečo vytrieďujem z bytu, tak tiež to podám ďalej. A tak. Čo by ste ešte dávali recyklovať? Alebo máte nejaký návrh, čo by sa ešte mohlo recyklovať? Nerozmýšľala som nad tým. Čo by sme sa mohli zbaviť navždy a nahradiť to niečím ekologickejším? Vôbec som nad tým nerozmýšľala. Teraz ma to nenapadne. Tak určite sa veľa vecí dá ešte recyklovať. Neviem. Teraz ma to vôbec nenapadne. By som musela nad tým porozmýšľať ozaj. Tak akoby, podľa mňa to je veľmi dobrá vec, pretože doteraz sa väčšina fľaš proste často zahadzovala, ale teraz aj ľudia, ktorí nemajú záujem o tú recykláciu, proste tie fľašky zbierajú, len aby mohli mať už len tú zľavu. A čo by si zaviedol okrem toho? Máš nejaký iný návrh, alebo plán, alebo keďže viem, že navštevuješ túto školu, či dá sa zo starého spraviť nové, alebo niečo iné, čo by sme začali recyklovať? Nie som si istý, pretože už teraz je to takom dobre zavedené. Jediné, čo si viem predstaviť, čo by mohlo pomôcť situácii s recykláciou, je možno vyplácanie proste mechov, ktoré sú plné niečo. Napríklad za žltý mech, neviem, možno euro, alebo tak nejak na mestskom úrade, alebo tak. Myslíš mechy ako čo konkrétne? Vrecia? Vrecia, áno. Ako sú recyklačné vrecia, žlté, zelené, modré, že by ich mohol niekto priniesť na úrad napríklad a mohol by dostať nejakých pár eur na to. Uh-huh. Čiže myslíš, že by tak ľudia recyklovali viacej? Áno, pretože napríklad na východe často sa zbiera železo, pretože sa za neho platí. Takisto by to fungovalo s recykláciou. Ľudia by len tak chodili a zbierali všetko plast, čo vidia, pretože za neho môžu zarobiť. Sú ľudia, čo radšej vlastne majú takéto zbieranie ako reálnu prácu. U vás doma sa praktizuje toto recyklovanie? Áno, už veľmi dlho. A čo také recyklujete doma? No, recyklujeme klasicky plast, sklo, kov a papier a taktiež aj vlastne všetok taký biologický odpad. Vlastne nevyhadzujeme nikde, ale máme vlastne hnojisko ako kompost. Zálohovanie fliaž teda. Mňa by zaujímalo, čo si o tom myslíte? Aký máte na to názor? No super, aj voľa, kedy sa to robilo, keď som aj ja robila v obchode. Zálohovali sme aj 5 fľašky a potom sa to... Aj keď sme robili malinovku, aj tedy sme museli mať prispievať vlastne na to recyklovanie. Takže ja s tým súhlasím. Je to dobré. Dúfam, že bude menej po tých vodách, kade tade, koľko je toho v mori, v riekach a potokoch. A u vás doma recyklujete? Áno, ale ja málo kupujem minerálnu vodu, ja väčšinou pijem z vodovodu alebo čaj. A okrem tých teda PET fliaž a plechoviek, je niečo, čo doma recyklujete? Všetko, čo treba, papier zvlášť a potraviny, potravinový odpad a také veci, všetko. Aj meníte staré veci na nové, dávate im nový život? Bola, kedy som to robila, ale už teraz nie. Nemám komu. Posúvam ďalej. Recyklovanie, ktoré teraz momentálne je hitom. Mňa by zaujímalo, či aj u vás doma recyklujete. Fľaše a plechovky momentálne. Áno, recyklujeme, aj zálohujeme. A je to dobrý nápad? Je, veľmi. Praktizujete to aj u vás doma, no? Áno. A čo by ste ešte mohli iné recyklovať, alebo aký nápad by ste mali, čo by sa mohlo zmeniť, ešte niečo recyklovať viacej? No,
To... Neviem. Doma nerecyklujete nič iné? Okrem tých plechoviek a fliaš? Mám... No... Papier recyklujeme. Sklo. Ale... A dávate starým veciam nový život? Meníte zo starých na nové niečo? Nie. Čiže vyhádzujete do koša? Áno. Ja mám na to názor taký, najprv som to obviňoval, že je to taká vec, ktorú by nemuseli až tak riešiť, ale zistil som, že dá sa to, že áno, je to potrebné riešiť, lebo aj tieto naše vody, čo sú teraz povodia a tak, je tam viacej fľašiek než ryb, tak ako som aj rybár, osobne chodím na ryby a je to strašné už s tými fľaškami. Ja som rád, že to takto spravili, lebo aj túto ľudia na internátoch, na školách odložia si fľašky, idú to vrátiť a majú niečo zadarmo z toho. Majú odložené peniaze a vracajú sa tie fľašky. Už nie sú vonku, po trávnikoch, hoci kde. Tak je to, to podľa teba pozitívna vec? Áno, áno. Dobre to vyriešili. Dobre, aj s tými plechovkami, aj so všetkým. A ešte by ma zaujímalo, mal by si nejaký tý návrh, alebo čo by teba napadlo, čo by sme ešte mohli recyklovať? Fúha. Recyklovať. Teraz, čo ma tak napadlo, tak už tie batérie a také, čo prírode škodia veľmi, veľmi, lebo chemické batérie, tak to už je na elektrínu. Ten dojde baterka, v baterke človek vytiahne, vyhodí, dá novú. Tak je to také, no, jedovaté. Videl som aj, bola u nás taká čierna skládka s autobatériami a nerastlo tam nič. Nič tam nebolo, zvery sa tomu vyhýbali. Tak je to také, no. A okrem tých fliaž a plechoviek je aj niečo, čo iné doma recyklujete, čo znovu využívate, oblečenie, nádoby, niečo, čo, z čoho spravíte zo starej veci novú? No, skorej ten bioodpad. Taký z kuchyne odpad, to ide do kompostéra, dostali sme celá obec kompostéry, tak dá sa to takto všetko, aj papier, aj tetrapaky, všetko. Už pomerne mama to začlenila do nášho života, že musíme recyklovať, tak recyklujeme všetko. Budeš aj ty tvojich synov vychovať alebo deti vychovať v tomto zmysle recyklovania, dávať šancu starým veciam? Áno, áno, lebo je to také, není to len nás svet, ale je to svet aj tých, čo budú po nás. Tak toto treba chrániť, nech toto vyzerá tak, jak to je teraz.